podľa mňa veľmi dôležité, aby človek dostal od školy taký švajčiarsky nožík, ja to tak volám. Ten švajčiarsky nožík je o tom, že mám nejaký nástroj, ktorý má rôzne časti, rôzne alternatívy a dá sa použiť v rôznych životných situáciách. Niekedy potrebujem ten nožík, niekedy skrutkovač z toho. A presne tie mentálne, logické postupy, analytické myslenie, to sú presne takým švajčiarskym nožíkom, že dajú sa použiť v mnohých životných situáciách. Vôbec to už nie je o tej vete, o tom dôkaze a lemách, ale o tom, ako uvažovať normálne, logicky, triezvo. A to aj v tej ekonomii to má ohromnú hodnotu, lebo dáva tej vede takú konzistentnosť.